dávajú všetkým do úvahy. Boj Rusínov. Znáte o tím, že na teritorii dnešného východného Slovenska kolíska dávno žili prevažno Rusíny. Ale jak všetké známe, uhorština bola hareštom narodів. Začalo to nasilnou maďarizáciou a prodĺžať nenasilnou slovakizáciou do dnešných dní. Takže by jemne zábel za komunistів sme zaznali ešte nasilnú ukrajinizáciu. Tu treba smilo povisti, že naša beseda nie je dialektom ukrajinčiny, ale že je to okремý samostatný jazyk. I keď je pravda, že ku našej besede je najbližšia ukrajinská. No nie to tá moderná poslovenčená rusinčina, ktorou v súčasnosti beseduje veľká kількosť Rusínov, ale stará originálna rusinčina, jakou besedovali naši predky pred 300 rokami. Tota stará originálna rusinčina bola najbližšie ku ukrajinčini. Dozvolю собі tvrdiť, že ešte pred 300 rokami žilo na teritorii dnešného východného Slovenska okolo 90% Rusínov. To značiť, že veľká väčšina ľudí, ktoré na východnom Slovensku ostali žití, majú rusínske korenia a ani o tým neznajú. Pred 300 rokami boli Maďari i Slováci na teritorii dnešného východného Slovenska len neznačná menšina. Práve pro maďarizáciu a slovakizáciu sa duže znižila kількosť Rusínov. Jak bičný produkt poslovenčovania Rusínov vznikli zemplínske a šarišské dialekty. Dokazom mojho tvrdenia sú dakotre slova v zemplínskym i šarišským dialekti, ktoré sú jednaké jak rusínske, alebo bars podobné. Napríklad slova bandurke po rusínsky, po šarišsky bandurky, po rusínsky krepli, po šarišsky kreple. A takých jednakých alebo podobných slív najdeme veci. Z toho všetkého vyplývať, že v súčasnosti máme pred sobou ťažký úkol presvičať východňárov, že nie sú Slováci alebo Maďari, pojasňovať tým, že ich dávne predkové boli Rusíny a že by sa pasovalo, že by sa vernuli k besedi svojich dávnych predkov. Rovnako treba vplyvať na Rusínov, že by sa vernuli u staroj originálnej rusinčini a prestali poslovenčovať rusínsku besedu. Hoď sa pri našej namázi budeme stričati s neporozumieniem, netreba metati gver do žita. Písal Ľubo. Pred 300 rokami nebolo žiadnych Slováky na teritorii dnešného Slovenska. Byli len Slaviani. A kto poved Rusínam, kotra to tá stará originálna rusinčina? Odpoveď Ľubovi. Jaká bola stará originálna rusinčina, zistíme podľa toho, jak besedovali naši pradedi i prabába. Treba si oprosiť našich báb i dedov, jak besedovali ich rodiče. A pak sa približíme ku staroj originálnej rusínskoj besede. Dokazy o tým, že ich hutoráci naliežať medzi Rusínov. Pred 300 rokami prírodným centrom Slovákiev v Uhorščini bola teritoria súčasného srednього a západného Slovenska. Slováci a slovenský jazyk istnovali i tohde, tá zasilenia Slováky dosiahovalo približno do okolici mesta Poprad. Poslovenčovanie Rusínov začalo tohde, keď sa Slováci postupne stiahovali na rusínsku zemľu, ako bola teritoria súčasného východného Slovenska. Poslovenčovanie najhiršie zasiahlo tzv. Panonských Rusínov, ktoré doteper žijú u Serbii v oblasti Vojvodiny. Ale beseda panonských Rusínov je duže podobná šarišskomu a zemplínskému narečju na Slovensku. To nepriamo dokazuje, že fakové alebo hutoráci, jak my ich nazývame, sú potomky panonských Rusínov. A panonské Rusíny
u pisaniu chosnúť azbuku. Rozdiely medzi panonskou rusinčinou a šaríským i zemplínskym dialektom sú dbaz malé. Do panonskoj rusinčiny sa dostali dakotre serbské slova, ale šaríske a zemplínske naričia sú u veľkej miery ovplyvnené slovenčinou. Panonská rusinčina je u Serbii kodifikovaný jazyk. Žádna iz rusínskych grup nebola tak micno poslovenčovaná, jak praví potomka panonských Rusíniv na teritorii východného Slovenska. Najbližší vplyv na to malo, že potomky panonských Rusíniv žili často u bezprostredním susedství slovenských oblastí. I stará hutorácka besída dokazuje, že je bliže ku našej besídi, jak u slovenčini. Napríklad moderné hutoráci povídžuť ja som bol, no staré hutoráci hovorili ja jem bol. Blízko šarišského a zemplínského dialektu u našej besídi môžete vidieť na tých storinkách www.stofanak.sk/slovník/výpis.asp a tak ďalej, alebo www.9mile.ssm.com.slov.html. Právom tak môžeme šarísky i zemplínsky dialekt zalučiť do veľkej familii rusínskych dialektív. Keby bola hutoračtina slovenským dialektom, rozumeli by všetky Slováci. Bolo by čudné, keby dakotre Slováci nerozumieli vlastnomu dialektu. A že teper Slováci dakus lepšie rozumiejú hutorákam, za to môžu televízia i rozhlas, kde vystúpajú Anders Košic, Dríšľak a ďalšie hutorácké umelce. Chyba nás Rusíniv učím, že i svojich vlastných ľudí dakoli zvykneme považovať za Slovákiv. A nakoniec je to sama mentalita Slovákiv, ktorá sa rízniť od mentality východňári. Rozdiely sú zjavné. Bližiť sa zrachovania ľudí, za to treba potomkam panonských Rusíniv vysvetľovať, kto boli ich predky a jakomu národu by sa mali prihlosiť. Urývok panonskoj rusinčiny. Toho roku sa odbulo už druhé stretnutie Haburčanoch po pochodzeniu, ktorých u Valávským úradu o Haburi 8. júlia 2006 roku na rodnej hrude privítal starosta Valálu Juščík. Ščíri slova, pozekovnosť, pícha i hordosť pre dobrý hlas o svojim Valálu, vítania dlho nevidzenej rodziny, zdohadovania na dávne časy, na Haburu, na rodzinu i tradíciu, mali svoje miesto nie len na stretnúcoch rodziny, ale i na celej dvojdňovej kultúrno-umetníckoj i sportovej programy, ktorá sa odbúvala pod názvu Habura špíva i športuje. Cíla stáťa na storinkách wikipedii.org pod názvou Rusíni po slovensky alebo Rusíne po česky. Tákovci podobnou témou píslal Kori. Tákovci podobnou témou sa zanímal okrem inších i Adolf Dobriansky na storinkách www.rusin.md journals/21 pdf. Strana 138 alebo Nikolaj Beskyd u známej knihy Karpatoruskaja drevnosť. Na storinkách books.google.com. No číta viem, že i Štúrovci považovali východňári za polonizovaných Rusnákiv, len to názor nie je baš populárny. So by dumam, že stanovina národів je vecej političná rič, jak kultúrna, historičná. I keď je to všetko samo sebou vzájemno poviazané. Keby východné Slovensko bolo časťou Poľska, tak by byli východní Slováci Poliakami. Ono ťažko dnes.
keď také jasné fakty, jak rusínske pochodzenia Endyho Warhola často opisujú jak slovenské. Písal Maťo. Interesno, što do dnešných časів starí ľudia píľa svednika Slovákів, no hlavní hutorákів nazývajú Poliakami. Písal Kori. Čistá pravda, napríklad i Pavlovič opisoval zborov, jak myšané selo, kde ľudia prišli k Rusínom z Poľska i Čech, pomýšali sa i teper besidujú šarisko-slovenským jazykom, no a tež napísal, že Rusnáci ich zovú ľachami. Píslal veľké jak to poľa. Pravda, v hutoračtini kušenka čutý vplyv polštiny, ale poslúchajte sobi spívánku v panonskoj rusinčiny a porівняйте s hutoračtinou. Na YouTube pід názvom Muši vám, mamočko, ženská grupa RKPD Nový Sad. Keby jem tam nečítal, že to grupa iz Vojvodiny, думав би jem собі, že to spívajú našu hutoráčke. Recept na túto tému môžete nájsť na storínci www.holos.sk v sekcii ľudový slovník Rusíniv pід sekcia Fórum. Хочу by jem na túto besídu završiť metaforou. Rusnákovi môžete dziobak poslovenčiti, pomaďarčiti, alebo do neho vložiti chodžiaku besídu, ale gény, ktoré mať po rusnáckých predkách, vse ostanúť rusnácké. Prikladím, že stará šariščina i zemplínčina boli ovplyvnené polštinou a že majú rusínske koríňa je vecej niž dosť. Rusnáka poznáte i podľa toho, že sobi bečelieť svojich rusnáckých predkov a u teperišním zrachovanju žiteľstva si prihlosiť u narodu, iz jakoho vyšol.